Tonda točí. Tonda prvýkrát na hrade Nitre. Tonda. Tonda sa zase točí. Ľudia, ale v tričku ísť von. No to len čo nemôže. Ale výhľady pekné. Z toho hradu. Hezky. Pod nami je kaviareň. Ha! Aha, tu vidieť. Aha. Obsluha. Chrám nebeský. Čo to je Fico? To je hezké. Keď ide v tričku. Je ti zima, dievčatko?